O doprave na Slovensku krížom krážom s Jožom Rážom. Každý štvrtok na Facebooku a YouTube Ministerstva dopravy. Príjemný dobrý deň vám želám. Vítajte pri sledovaní Krížom krážom s ministrom dopravy Jozefom Rážom a dnes aj so štátnym tajomníkom Ministerstva dopravy Igorom Chomom. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň, ahoj. Dobrý deň. Nepoviem, prečo sú tu dvaja, iba vám naznačím, že sa nachádzame v Žiline. Tak teda páni, prečo sme tu tento raz? No, ako inak, opäť máme výborné správy, tentokrát pre obyvateľov Rajeckej doliny. Poklepali sme totiž základný kameň tzv. Rajeckého privádzača, lepšie povedané privádzača Lietavská Lúčka. Čo to vlastne znamená, že rajecký privádzač? No, veľmi jednoducho je to nová cesta, vďaka ktorej sa 10 000 ľudí, ktorí tu žijú, budú ľahšie pripájať na diaľnicu, nebudú už musieť využívať tú preťaženú cestu prvej triedy, ktorá ide cez Porúbku, Lietavskú Lúčku, ale tieto obídu bez najmenších problémov po novej ceste, ktorá vyústí priamo na D1. Takže každý, kto niekedy išiel cez Rajeckú dolinu, vie, že táto doprava je v týchto miestach veľmi kritická, najmä v špičke sa tu tvoria vysoké kolóny alebo veľké kolóny, ktorých by sme sa teraz mali zbaviť. Výborne. To znamená, že tie hlavné benefity sme si povedali, povedzme si ešte ďalšie. Okay. No vďaka tomuto privádzaču, ako už bolo povedané, sa zlepší situácia najmä obyvateľov týchto dvoch obcí, ktoré boli spomínané a ktorými prejde viac ako 10 000 aut denne. Miestni obyvateľia budú mať teda lepší, bezpečnejší a zdravší život, keďže tie výfukové plyny a to všetko, ktoré mali pod oknami domov svojich, budú už navždy minulosťou. Rovnako tak bude mať veľké benefity pre samotnú Žilinu, keďže auta, ktoré dnes mierili na Kysuce a Bratislavu, alebo aj na Martin, už nebudú musieť zachádzať vôbec do mesta, ale sa napoja priamo na tú diaľnicu. Je to teda zásadný projekt, nielen pre tento región. Zhrňme si nejaké základné parametre. Tento úsek privádzača má takmer 4 km, bude na ňom 5 veľkých mostov, ten najdlhší bude mať takmer 500 metrov. Nachádzajú sa tu protilúkové steny v dĺžke asi 800 metrov. Tie sú potrebné preto, aby samozrejme ten dopad z privádzača bol na obyvateľov čo najmenší. No a samozrejme očakávame, že prídu nejaké obmedzenia počas výstavby, tak ako na každej stavbe, ale myslím si, že budú minimálne. A čo cena? No, bude to necelých 53 miliónov eur, čo je možno málo voči iným úsekom, ale podarilo sa nám aj na tejto cene výrazne ušetriť, keďže predpokladaná hodnota bola až vyše 76 miliónov, čiže 23 miliónov je doma, ako sa hovorí. Financované to budeme mať celé z eurofondov, za čo samozrejme veľmi pekne ďakujeme. Dnes sme teda poklepali, ako sme už spomínali v úvode, základný kameň. Čo to ale znamená? Kedy sa začne stavať? No, zmluva je podpísaná a týmto poklepaním v podstate odovzdávame tú stavbu zhotoviteľovi a tým pádom ten môže začať pracovať. Je to ale, bude to zhotované formou toho žltého fidiku, takže najskôr sa to celé bude musieť tzv. Nakresliť, naprojektovať, až potom sa môže začať stavať. Predpokladám, že dovtedy ale môžu začať určité prípravné práce. Roboty budú mať zhotoviteľia určite dosť a zmluvný termín dokončenia, ktorý dúfam a držím palce, aby dodržali, je 4 roky. Ďakujem veľmi pekne, páni. Áno? Ja by som predsa len ešte dodal jednu dôležitú vec. Chcem teda trošku do histórie zabrnúť, ale len na sekundu a zdôrazniť, že naozaj tento úsek alebo tento privádzač sa pripravuje už viac ako 20 rokov. Čo je naozaj obrovský čas. Medzi tým už bol súčasťou PPP projektov, potom tieto boli zrušené, potom už bolo vydané stavené povolenie a tak ďalej. Čiže ja som nesmierne rád, že sa nám pri tejto administratíve spolu s pánom ministrom spoločne podarilo naozaj tento projekt dotiahnuť do takého stavu, aby sa dal reálne postaviť. Ďakujem vám, páni, ešte raz za návštevu, za samé dobré správy. No a záver je tradične v tvojich rukách, pán minister. Presne tak, všetci naraz, robíme to pre vás. Robíme to pre vás. Dovidenia.